Čauko, čauko, ja som Freddy's a ja vás zdravím u ďalšieho rejka. Dneska sme pri hre Bunker 16. Mala by to byť hororová indie hra, tak sa pustíme do nej. Start new game. Your name is Peter Reed. You're the film... Takže, voláme sa Peter Reed. Mne to nechcem prekladať. Ak stopte video, ak chcete, sa to preložte. Ja chcem ísť už na hru. Môžete tiež... Uá, to sa zlako. Prší. Asi nevošli práve do bunkru. Ale... No, ako tma je tu taká veľká. Haló? Haló? Čo? Continue. A máme baterku, aha. Takže takto. Tak ideme preskúmať toto. Oh, čo mi to napísalo? Dvere sú zavreté. Ty kokos, začo pukol za mňou. Ty kokos, nie. To? Oh, je to iba indie hra, nie. Tak. Poďme sa pozrieť do nejakej inej miestnosti, počkajte chvíľočku. Okej, dá si sluchatka, ideme na to. Ty kokos, to je riadna hra. Tak chceme pozrieť sem. Oh. Napíšte do komentárov, či ste sa báli. Lebo zatiaľ sa ja bojím, lebo to je nejaká tma a nikto nevie, čo na vás má vybehnúť. Asi to je iba taká preskúmavacia hra. Nejaký sklad. Nejaké šuflíky. Nejaké dopis. Stopnite videjko, prečítajte. My sa pozrieme ďalej. Nič. Počkaj, a tu sa nedá pozrieť, to sa nedá. No, tak to má teda. Zaujíma táto hra. Dá sa to saveovať? Ja neviem. Oh shit, to sa bojím trochu. Karnička. A ešte nič po nás nejde. Stopnite videjko, prečítajte. Čakajte. Nič. Som prvom. Podobal sa na amnéziu s tými šupíkami, ale stále je to Bunker 16. Nejaká dvere. Oh. Počkaj, mám pocit, že chodíme dookola. Stopnite videjko, prečítajte. Oh. Oh. Svetlo dá sa zapnúť. Tak to nič, pohodičke. Počkaj, keď som ho zapol. Tak nechám zapnuté. Len keď ho mám zapnutý, tak sa... tak tam nejdem. Keď mám zapnuté, to tak nejako klesne FPS-ka. Nejaké klesli FPS-ka. Nie. To sú normálne FPS-ka. No tak ešte trošku sekám. No, teraz normálne FPS-ka. A neviem, napíšte mi do komentárov, že čo v tejto hre mám fakt robiť. Toto nejako nejde. Napíšte mi do komentárov, čo fakt v tejto hre mám robiť, lebo fakt zatiaľ tomu nejako nechápem. Ak ste to takto hrali,
ešte raz to bude reko. Ak ste to takto hrali, tak mi poradte, lebo zatiaľ iba chodíme čiernymi chodbami. Nejako sa neznám, ale ja sa akože dosť bojím aj v tme. Tma. Ideme ako dole. Tak ešte pozrieme, ak tu teda nič nebude okrem otvorených. Tu sme boli. Tak potom, keď sú tu otvorené dvere, tak asi sme tu boli. Ja neviem, ale toto je nejaká creepy. Shit. Ak sme to čítali, ešte raz stopnite videjko. OK, nie. Fakt? Neviem, o čo v tejto hre ide, ale toto je asi hlavný chod. Dobre, tak napíšte do komentárov, že čo sa v tejto hre robí, lebo ja to nejako nechápem. Po prípade napíšte, že ste sa báli, ako je pri inej hre. Napríklad predtým. Tak čaute, odoberajte ma.